Pán tréner, úvod turnaja v Zlíne vám výsledkovo nevyšiel, prehra 2-9. Ako hodnotíte zápas proti českej 16-ke? Tak predovšetkým chcem povedať, že sme veľmi vďační, že po tom zrušení asi čtvrtého turnaja v tomto roku, kde sme mali ísť do Fínska, že nás Česi vôbec prijali. Takže to veľmi vnímam pozitívne, lebo po vyše roku a pol sme odohrali ako 16 prvý zápas v tejto ťažkej situácii a hlavne chalani, ktorí nemali možnosť hrať dlho ani zápas, či to už bolo na ligovej úrovni alebo medzinárodný hokej, takže z tohoto hľadiska je to neoceniteľná skúsenosť pre chalanov. Na druhej strane ma mrzí ten prístup v tretej tretine a ten zápas boli Češi určite lepší, ale po druhej tretine bolo 4-2 a my sme chceli ten zápas trošku zdramatizovať aj napriek tomu, že tí Češi boli určite dneska lepší vo všetkých činnostiach, ale v tretej tretine ma mrzí práve to odozdanie sa väčšiny hráčov a také opustenie sa a zbytočných tých 5 gólov. Pramenilo to trošku možno aj z tých faulov zbytočných, ktoré sme spravili, ale bolo to dané tým, že chýbal trošku krok a trošku pohyb a tie fauly boli úplne zbytočné a preto sme inkasovali v presilovkách. Som veľmi rád, napriek tomu, že to bol sme prehrali vysokým rozdielom, som veľmi rád, že konečne po roku a pol si mohli chalani zahrať. Ako ste spomínali, tak po dvoch tretinách to bolo 4-2, čiže v podstate výsledkovo otvorený zápas. Ako zneli tie pokyny pred tou treťou tretinou? Predpokladám, že úplne sa ich nepodarilo dodržať. Tak nedodržalo sa skoro nič tej tretej tretine z toho, čo sme si povedali. Chceli sme hrať jednoducho, jak sme hrali tie prvé dve tretiny a hlavne v obranom pásme jednoduchšie riešiť tie herné situácie, ale postracali sme strašne veľa pukov, čistých, jasných pukov, ktoré sme mali na hokejke a Češi nás kruto trestali. Spomínali ste aj vylúčenia, tak výrazne vo váš neprospech, ak sa im 5-2, čomu to pripísať? Aj spomínate, že Česi boli lepší, čiže tomu rozdielu v tej individuálnej kvalite? Jednoznačne pohybu. Tam to neboli vynútené fauly, to boli fauly, kde chýbal krok a proste potiahli sme, alebo sme podrazili a to boli úplne zbytočné, čiže tam chýbal krok. Pohyb mali určite českí hráči lepší a z toho pramenili aj fauly naše. Turnaj pokračuje zajtra vašim druhým zápasom proti Maďarsku, ale proti výberu do 18 rokov. Slovenská 18-ka hrala s Maďarskou 18-kou nedávno 3 zápasy, ktoré boli výsledkovo vyrovnané. Čiže čo vôbec čakať pre vás o 2 roky mladší výber? Čo vôbec čakáte od toho zápasu s Maďarskom a v čom to bude odlišné a možno náročnejšie než ten dnešný zápas? Tak ja som absolvoval tie 3 zápasy s Romanom Sikorom z 18-kou a musím povedať, že hrali nesmierne obetavé a hrali vynikajúce pohybom aj technicky a boli to veľmi výrobné, aj keď sme mali viacej z hry, aj keď sme boli lepší v tých zápasoch, ale tie výsledky boli veľmi tesné, takže očakávam ťažký zápas, pretože aj fyzicky samozrejme 2 roky sú rozdiel a uvidíme mentálne, ako strávia chalani túto prehru, ale zajtra je nový deň a pokúsime sa teda vyhrať. Pre väčšinu hráčov to bola v podstate prvá medzinárodná skúsenosť, ak odmyslíme si, ja neviem, Adama Biluška alebo Samuela Kupca, ktorí majú skúsenosti z medzištátnych turnajov zo 17-ky, 18-ky, niektorí hráči z projektu hrali proti ruskej 17-ke. Do akej miery možno aj to vplynilo ten zápas, že tí hráči nemajú tie medzinárodné skúsenosti? To bola aj odpoveď. Tie medzinárodné skúsenosti nám proste chýbajú a niektorí aj na úrovni ligy nehrávajú. Ako pár chalanov bolo v projekte vyskúšať, ale tam tie úlohy dostávajú úplne iné, keďže je to o 2 roky staršie, hrali proti seniorom. Tie úlohy sú úplne iné, ako sú medzi rovesníkmi a s tým sa oni musia popasovať a vyrovnať ešte chalani. A chce to len čas a chce to, ja som strašne vďačný, že máme vôbec tieto zápasy. Vysoká prehra 2-9, viem, že sa asi ťažko budú hľadať sa po takomto výsledku a skús niečo povedať o dnešnom zápase. Tak, myslím si, že Češi boli lepší vo všetkom. Hlavne tie oslabenia nás trošku pribrzdili, lebo dneska sa hrá na tie preslovky oslabenia a blbé chyby v útočnom pásme aj v obranom, strata pukov a to viedlo prečísleniam a k následným gólom. O tie jediné 2 góly v českej sieti si sa postaral ty, ak by si sa mohol vrátiť k tým dvom gólovým momentom a nejako ich opísal?
Tak, prvý gól vlastne poslal ma tréner na oslabovku, tam som si točil polomantinel a našľapol som po pravej strane. Ocitli sme sa v situácii 2-1, ale rozhodol som sa strieľať a prešlo to tam. A čo sa týka druhého, tak tam sme dobre zapracovali celá formácia a prekombinovali sme Čechov a padlo to tam. K tomu prvému gólu sa ešte chcem vlastne vrátiť. Situácia 2-1 v tom vlastnom osabení, tam si aj uvažoval, že by si vlastne prihrával Michalovi Lištinskému, s ktorým si tam bol, alebo ako si vlastne, kedy si vyhodnotil tú situáciu, že bude strieľať? No, pozrel som sa doľava, videl som, že ho český obranca dobia, tak som to rozhodol sa riešiť sám a vyšlo to, takže som rád za to. Ale samozrejme, viacej by to tešilo, keby sme vyhrali zápas. Druhý zápas budete hrať proti maďarskej 18-ke, čo je vlastne o 2 roky starší super. Vieš vôbec, že čo môžeš proti takémuto superovi očakávať a ako sa možno bude, ako sa možno prejaví na lade ten dvojročný vekový rozdiel medzi vami a Maďarmi? Tak, musíme korčulovať, dnešný hokej hlavne o korčulovaní, ale pôjdeme do zápasu určite s výhrou. Maďari budú mať určite svoju kvalitu, keďže sú to o 2 roky starší chlapci, majú aj viac skúseností. A tým, že sa teraz ani na Slovensku veľmi nehráva kvôli covidu, tak to bude ťažký zápas, ale ideme do ňoho s víťazným cieľom. Kapitán Maxim Petras po prvom zápase na turnaji v Zlíne, vysoká prehra s Českom 2-9. Ako hodnotíš ten zápas, ktorý dopadol výrazne vážne prospech? Tak, určite to bola hokejová facka, ktorú sme potrebovali dostať ako tým a ako jednotlivci. Bol tam vidno rozdiel, že chalani z Česka majú tie zápasy v nohách a majú na to a my sme sa museli doťahovať a náš výkon bol stúpavý a verím, že bude aj zajtra. Čomu pripísať, keďže o výsledku do značnej miery rozhodla tretia tretina, práve tá tretia tretina, v ktorej ste dostali 5 gólov. Pritom do začiatku tej tretej tretiny to bol stále otvorený výsledkov, otvorený zápas. No, už sme sa opustili, už to nevedeli sme, už sme snažili sa komplikovať a hrať individuálne, ale pokyny boli iné, pokyny boli, nech hráme tímovo, jednoducho, ale nepočúvali sme pokyny a preto to tak bolo. Odhodlanie bolo pre tou treťou tretinou, lebo stále to bol v podstate dvojgólový zápas, stav 4-2, ktorý je úplne v pohode otočiteľný? Určite, chceli sme stále vyhrať, len už sme chceli všetci to brať na seba a vtedy tí Češi sa od nás oddialili výsledkom. Výrazný nepomer vylúčených, ak sa im iným 5-2, vo váš neprospech. Čomu pripísať vlastne tie vylúčenia, tých 10 trestných minút a vlastne niekoľko aj presilkových gólov, ktoré ste inkasovali? No, to pripisujem tiež tomu našemu zápasovému nedostatku, ktorý sme mali a neviem čomu inému to pripísať. Zajtra vás čaká druhý zápas na turnaji proti Maďarsku, ale o 2 roky staršiemu superovi. Vieš vôbec, čo môžeš očakávať proti takémuto superovi a v čom to bude ťažké, keďže nastúpite proti 17-18 ročným chalanom? Verím, že to zvládneme, popasujeme sa s tým, pretože všetci chalani hráme z dorasteneckú ligu, čo sú rovnaký ročník ako Maďari, ktorými budeme hrať.